Dobrý deň. Predstavujem vám malé potrubné ventilátory radu DALAB SD. Ventilátory DALAB SD sú určené k odvetrávaniu menších miestností pre inštaláciu do potrubia zhodného priemeru 100, 125 a 150 mm. Prietok vzduchu sa pohybuje v rozmedzi 92 až 365 m kubických za hodinu pri maximálnej hlučnosti 42 dB v závislosti od typu priemeru ventilátora. Ventilátory DALAB SD ponúkame v týchto variantoch. Základné prevedenie SD s časovým dobehom SDZ a s napájaním na 12 V SD12. Plast je vyrobený technológiou Fennelstop, vďaka ktorej sa do ovzdušia neuvoľňujú zdraviu škodlivé látky a vy tak môžete zdravšie dýchať. Zapojenie ventilátora DALAB SD. K zapojeniu budete potrebovať plochy a krížový skrutkovač a 10 minút času. Pred začiatkom prác vypnite elektrický okruh, na ktorom budete pracovať. Po odstránení krytu uvidíte svorkovnicu s dvoma svorkami. Do týchto svoriek zapojíte modrý nulový vodič a hnedý fázový vodič. Na poradí zapojenia vodičov tu nezáleží. Nastavte a priskutkujte späť kryt ventilátora. Po ukončení inštalácie zapojte elektrický okruh a vyskúšajte funkčnosť ventilátora. Všetky práce týkajúce sa elektroinštalácie smie vykonávať iba osoba na to spôsobilá a preškolená.